Takéto môžu byť krásy Írska, priatelia. Neviem, kam ideme. Tak sme tu. No, prišli sme do krásneho maličkého mestečka, že Hout, kde sme išli takým nadzemným vlakom 30 minút, takou kvázi akoby nejaké nadzemné metro. 30 minút od Dublinu. A ideme si tu pozrieť nejaký výhľad, len neviem, či je vidieť tie oblaky tuto za nami. Takže vyzerá to tak, že za chvíľku nás zavalí dážď a nič nenatočíme. Ale uvidíme, no. Ale krásne mestečko, úplne taký prístavné malé mestečko, dobrý vibe je tu, pekný prístavik tuto. Super, perfektné. No a čo je zaujímavé, čo som sa vlastne dozvedel až tuto v Írsku, čo som nevedel, je to, že majú írske auta a anglické auta vymenený volant, že teda že jazdia na druhú stranu, tak majú akože vymenený volant, ale ja som si stále myslel, že majú aj ako keby otočenú prevodovku, že jednotku radia doprava hore, ale oni radia normálne, že doľava hore. A to je halus, že ja som vlastne vedel, že oni radia takisto jak my, len majú vymenený volant. Tak to som nevedel, to som sa dozvedel. Išli sa pozrieť tuto do kostola akurát všetci, s ktorými sme tuto v Írsku. Tak ja som si natočil zatiaľ videjko. Ja si vždy dokážem vybrať vhodnú obuv na turistiku. No priatelia, boli sme teda skontrolovať aj Facebook aj Google kancelárie. V Google som si kúpil takúto krásnu vymakanú mikinu, ktoré musím aj natočiť tieto ďalšie nejaké zábery. No, taká zaujímavá vec, že čo som si všimol, aký je taký základný rozdiel medzi Facebookom a Googlom, je to, že Facebook pôsobí strašne tak startupovo. Čo nehovorím, že je zlé, ale proste, že celá tá kultúra a celé to, jak majú urobené ofisy a z toho, jak tam proste máte taký nejaký feeling, tak proste je to celé také startupové. Kdežto keď ste v Google, tak už to vyzerá také skôr, také viac udomácnené, také, že už možno aj trošku korporátne, ale zase nie v tom zlom zmysle. Čiže pokiaľ to mám aj niekoho, kto rozmýšľa, že v budúcnosti by chcel pracovať vo Facebooku alebo v Google, tak naozaj, že ten Facebook ešte pôsobí tak startupovo, akože je to určite že mladšia firma, aj tam možno pracujú mladší ľudia, to neviem, ale majú jasné samozrejme, že brutálny produkt aj všetko okolo toho, len tá kultúra alebo ten office, čo som tam ja tak akože to vnímal, tak je to také startupovejšie, aj s ľuďmi, čo som sa bavil, tak to vnímali veľmi podobne. A keď niekto preferuje zase niečo také akože, že už také akože stabilnejšie a viac možno korporátne, tak Google je určite lepšia voľba. A ja mám Google Kinku, ale to neznamená, že ja preferujem Google z tohto pohľadu, lebo ja by som nechcel robiť ani vo Facebooku, ani v Google. Preto mám svoju firmu a preto riešim proste svoje veci. Ale sympatickejšia mi je firma Google proste dlhodobo. Hodnotami, aj produktom, aj všetkým. Takže preto mám mikinku Google.
Yo! Priatelia, nikdy nemôžete urobiť chybu, akú som urobil ja včera v noci alebo dneska ráno v podstate. Zabudnúť sa online checknúť, keď máte letenku od Ryanairu. Zaplatíte za letenku 30 €. Jediné, čo musíte urobiť je, že 24 hodín pred odletom a najneskôr 2 hodiny predtým sa checknúť online, a keď sa nečeknete, keď sa idete potom checknúť normálne, že offlineovo v rámci letiska, tak si Ryanair za to chargene 55 €. Takže reálne, čo moja letenka mohla stať, že 80 spiatočná, tak za spiatočný let som ešte doplatil 55 €, lebo som sa zabudol checknúť online.